Toto je 5 krajín s najspravodlivejšie rozdelenými príjmami medzi obyvateľmi. Tak čo si myslíš, kto je v top 5? Fú, kde to tak vyzerali tí ľudia najspokojnejší? Teraz som sa vrátil práve z Malty a vyzerali, že sú tam všetci spokojní. Je tam Malta? Áno, je tam, je na 3. mieste s tzv. Gini indexom 0,48, čo znamená vlastne, že jednotka je to najhoršie a nulka je to najlepšie, že je tam to najspravodlivejšie rozdelenie príjmov. No vravím, zdali sa mi, že boli takí akože spokojní. Koho by som tam ešte dal? Španieli sú takí. Človek vždy, keď tam príde, tak taký spokojný, usmiatý. Sú tam aj Španieli? Máš pravdu, sú na 5. mieste a ich Gini index je 0,56. O toto miesto sa delia so Slovínskom a Rakúskom. No, vravíš Rakúsko. Tak skúsme nášho ďalšieho suseda. Češi, tí vyzerajú byť spokojní. Nie, oni sú na chvoste Európy s 0,72 Gini indexom. Wow, ok, to by som nepovedal. Rozmýšľam, kto by tam ešte mohol byť. Napovedz mi. Netuším. Západná Európa, východná Európa? Skús západnú. Nejaké krajiny Beneluxu, že by? Áno. A celý Benelux? To je Holandsko, Belgicko a Luxembursko? Nie, dve z nich. OK, tak by som vyskúšal Holandsko. Nie, práve táto nie. Takže Luxembursko a Belgicko? Áno. Wow. Belgicko je na 2. mieste s Gini indexom 0,47 a Luxembursko je na 4. mieste 0,55 Gini index. Takže to už máme 5. miesto, 4. miesto, 3., 2. Ostáva nám už len prvé. Áno. S takou malou dušičkou. Nedaj Bože Slovensko. Áno, máš pravdu. Vážne? Je tam Gini index 0,38. A to sa Slováci sťažujú, ako majú nespravodlivo rozdelené príjmy. Zaujímavé.